Čaute, moje meno je Dominik Fun a dneska vás vítam u nového videa. Dneska ideme hrať Roblox Parkour, takže nejako tak, prečo mi to nejde točiť. No to je jedno. Asi mi to ide, on to mám lagnuté trošku. No, dobre, vidíme... Bože, čo mi to nejde, to sú checkpointy, nie? No to je jedno. Takže tak nejako. A dejte mi prosím like a odber. No, jak neviete, tak hrávam Roblox. Som Dominik Fun, neviem, že som to overil už teraz na začiatku. Ale dejte mi prosím odber a like. Ďakujem vám za to, že kebyže mi ho dáte, veľmi budem ďakovať. A jak by ste mali tiež, by ste boli youtuberi, tak mi určite napíšte dole do komentárov. A tak, no. Dobre, no. Jo. Škoda, že nehrám s niekým. Brat teraz natáčal, som práve, že s kamarátom, tak nemohol som a neviem, potom môžu po obede. No, dobre. A čo? A nič. Neviem, prečo fakt sa mi nedávajú tie checkpointy, ale dobre. Takže nejako tak. Celkom zatiaľ som nespadol, čo som rád. Ale už mi to ide. Nie. Dobre. Som už tu. Čože? Nejde kusika. Ja neviem, ja som to nehral ešte, ale už som na 30, ja som na 138. leveli, čo som rád. Som na väčšom. No a už sme postupili konečne, white. Takže nejako tak. No dobre, tak ideme asi hrať. Zatiaľ som ešte nespadol, takže by som si to chcel pošetriť. Dúfam, že to nezakreknem. Dúfam, ale že veľmi dúfam, no tak toto bolo šťastie. Pekné, jo. No dobre. Aj by ste chceli ďalšie, alebo tak toto poviem. No, neviem, ako by som to povedal. Čo som to vlastne chcel? Že čo? No, že nič asi. Dobre, no, a tak. Dobre. Som spadol. Dobre, ale... Prečo sa nás... Bože, ma to bude zase... Je za 120, 130. Počkaj, neviem, či sme tu ešte boli. Čiže minus boli už ďalej. 140. A tu sme boli. A sme na 50. Dobre, no. Ideme ďalej, teda. No dobre. Yes, to bolo šťastie. Poďte. No dobre, tuto som vlastne Ja som ani neskočil. No, dobre, nic sme nevideli. Ideme hrať inú. Počkaj. No, dobre, tak som si vybral inú hru. A tak. No, dobre, a tak nejako. Teraz budem musieť šumeť. Presne kde. Presne som tam musela nahrať začiatok, kebyže skôr to viem. Som šaral. To je jedno, no tak. Budem musieť čakať. Ozvem sa vám, alebo že poviem to takto. Ja už som to hral. Toto by som si skôr možno. A už som to raz hral, len ma to celkom pobavilo, tak som si ešte povedal, tak zahrám si to. Žmaria. No dobre. Takže tak. Alebo viete čo? Skúsim sa Jessica skovať. Ale ja fakt neviem kde.
Akože nádol. To bolo tak dobré, som takým ešte ticho. Jejda. No, dobre. Ja sa tak dívam, tak už je to tam horšie a horšie. Ja tam nedočiahnem. Možno toto by sa bolo dobré, ale aj tak, ak viete, tak tu je vždy taká mačka, ktorá hľadá, ale pre mňa by ma našla. Že sa tak debilne schovám. Poďme sa. Možno... tak... toto ma nenapadlo. Ale celkom dobre. No. Čo je? Šach? Nie, to nie je niečo iné úplne. Jo, ja som celkom... Ja viem hrať akože parkour, ale... Zase nikdy som nedohrala. Ešte minútu skoro. Jo. No dobre, kde by som sa skoval? Ak som do tej minúty sa tiská skovať vôbec. Je tu nejaká myš? No sú tu 3. No. Bojím za tu... Dívajte. Telka není. Oj, úplne extra. Možno by som sa tak som skoval. Nie by som sa skoval. Bože, moja sa fakt... Asi najlepšie miesto bolo to... Môže sa by som sa vedel skovať. Tu má tak... som nevedel, čo tu je. Urá, niečo preskúmali. A kde sme to? Sme tu. No. Jejda. Ale už vieme zase. Ale teraz už nestihnem. Dobre, už sú tu asi všetky myši. 3 vyhrali, takže bude prvé, druhé, tretie miesto. Jeden bol dotknutý. No sme tu všetky myši, jo, čaute. Neviem ani komu, čaute. No dobré. A nechám to už vidíme. No dobré. White is no, is yes, is... Nemôžem skočiť aj na jednu. Jak sa mi na to... Prečo všetko chodí na hentu furt? Prečo my ideme na hento a všetko je na hentom? Na tom treťom úplne. Ja nechápem. Bože, prečo? Bože môj. Na to iba treťom to je. Ježišmaria. Už nevidím. No, dobrá, aká bude mapa. No, tak som lajku. No, ja som to dúfam, že nebudem. Ešte jeden. 3 mačky. Prečo musím ísť presne tá mačka? Som vždy mačka. Tak bol som tam presne ja. Ja som nechcel byť na celom mačka. Bože. Ja sa tu musím tlmeť. Ale... Kde sú všetky ostatné mačky? Myši. Alebo ja neviem. Kde sú sa... To som sám? Nie. 2. No sme tu tlmeť. 3 krpaté myšerné mačky. Máme to robiť. Mačka. Ja som tam videl. Tam je mačka. Ja som ho videl. Vidím mačku. Ty minušu. Víš. Ja fakt neviem, kde je niekto. Ja som tu videl niekoho. Ja to tu budem strašiť. Neviem, čo sa stalo. Tak neviem. Tu je nejaká mačka vôbec. Tam pôjdem mačka, myslím mačka. Ja som mačka, ja hovorím, že nejaká mačka. Ja som myš. Kde je nejaká myš? Jak sa nejakú myš chytiť? Maria. Kde by sa mi mohla tak nájsť? Kde by mohla byť? Čo? Yes? Pánové šúka, To prčíci, už máme iba 2 minúty a ja som nikoho nenašiel.
Ja fakt neviem, kde môže byť niekto. Ale ja som niečo počula toto vytrubovať. Ja neviem, či všetci mačky odmahli. Ja neviem, aké mačky, ale... Ježiš, ja som to počula. Tu je, ona je tam, hen tam, tu je Minuša, tu je mačka. Mamiu, yes. Jo, tak tu. No, si mám jednu. Yes, máme. Prečo, ste si ďalšie mačky? Teda myši. Zazvonte už. Ja fakt neviem, kde sú ostatné. Aha. Tu je... Preč. Ja som niečo videl. Nie, to je naša to je naša. Tu je myš. Sú dve myše. Fú. Tu je jedna. Ja vás pochytám. Chytím. Musím obidve chytiť. Ježiš, ešte jedna. To bolo hrozne ťažké. Buď som fordia, lebo ja som nechytal. Dokonca prehrali, ale ja som 3 myši chytil. 3 myši som chytil, toto je vždycky tak dobré. Som 3 myši chytil, čo je dobré. A dostanem 100, 300. Dúfam, že to zase nebudeme. Toto. Please help me. Neviem, čo je to typka. Hej, idú na naše. Nie, my budeme musieť chodiť na myše. Počkaj, ja som to nechcel. Ja neviem, čo tam zase budeme robiť. Som toto ešte nemal, lebo vždycky to bolo to, čo sme mali. Dúfam, že to zase nebudem ja. Dobre, nie, nechcem byť. Ja to presne nechcem byť. Toľko máš šance aspoň. Som mal jednu výhru, ja som to vyhral. Ježišmarja, kde sa skovám. Dobre, no. Som lajku. Plne mačka. Dobre, neviem, kde som. Tam. Takže tak. Nejako. Ja som tu teraz sám. Psika. Dívam sa a vidím čo a nič. Bo sa bojím, že vypadnem. To prčíc. Ježiš. Tá mačka tam zrazu prišla. Ja som nevedel len čo sa... Ja som ho videl. Plývať s tou šedou. Ježiš. Dobre.
Ježišmaria. Pomoc. Ja to asi dám. Sa bojím, ale strašne. Ale dobre, som celkom ukrytý. Tu je to ešte lepšie. No, nemusela vôbec vidieť tá mačka. Teraz je to úplne, že extrémne ťažké, lebo to je úplne na vypadanie. A ja som zatiaľ prvý. Takže to je najlepšie. Keď to vyhrám, tak neviem. Tak som profík. Sám sebe. Spomínam, že som profík. Ach jaj. Moja prvá hra vyhrám, druhá. Ježiš, vyhrávam. Som radšej tu zaslo, lebo vždycky potom vyleziem. Potom som vo priesk. Ja nevidím žiadne bačky. Bam! Jo, to bolo šťastné. Môže to bolo tesné. Tam je tá mačka. Najlepšie. Ona sa rozbehla preč. Ona sa reálne išla. Tak ja to môže vyhrám. Yes. Toto je extrémne ťažké. Extrémne. Na to zdôvodním. Ale najlepšie je, že ona ma nevidí, tá mačka. Ale ja ju vidím. Takže to ja preto, to je najlepšie. No tak ja som vyhral. Len ešte chvíľku a vyhrám. Jak to vyhrám, tak musím dať like aspoň. Takže tuk. Teraz tu vyliesť. Musím tu nejako chodiť. A tak. Ne. Takto. 7, 6, 5, 4, 3. Ježiš, on ma chytil. Ale vyhral som. Som asi vyhral. Nie, ja som presne nakoniec. Jejda, to bola taká škoda. Tak, asi čaute, fakt. To bola škoda, prepačte mi to, ale musím si ukážať video. Takže asi na budúce, keby ste chceli ďalší diel, tak mi dajte like, odber a vidíme sa v ďalšom videu. Čau!